Nemá to logiku. Symbolicky na tomto mieste, pretože o pár desiatok sekúnd budem hovoriť o niečom filozoficky podobnom. O poľnohospodárstve, ktoré fungovalo a namiesto toho, čo tam fungovalo, sa tam vysadilo niečo iné. A v tomto videu chcem vlastne dať aj taký odkaz nielen prezidentke Čaputovej, ktorej je primárne smerované video, ale aj všetkým, aby sa zamysleli nad tým. Milí priatelia a vážená pani prezidentka, ktorej špeciálne adresujem toto video, tak bude len také veľmi krátke a len taká filozofická poznámka. Tu, keď sa pozriete, vidíte na strednom Slovensku v blízkosti Levíc, vidíte takéto žlté monokultúry a otázka znie, a každý, kto chodí po Slovensku, kto chodí popri týchto rôznych poliach, kde sa kedysi pestovali rôzne iné kultúry, kde sa pestovali rôzne plodiny, tak tu vidí, ako je to obsiaté, všetko obsiaté takýmito monokultúrami žltými. A otázka znie, že vlastne pani prezidentka, keď ste tak za to, aby sa, čo je aj správne, aby sa tie emisie riešili, ale na druhej strane my tu máme vlastne možnosť napríklad svoje vlastné potraviny si pestovať tu aj na týchto poliach. Ale namiesto toho sa tie potraviny dovážajú z iných krajín, čo znamená emisie. Musia sa vďaka tomu a kvôli tomu vypustiť emisie do ovzdušia, pretože tie potraviny zbytočne prídu z väčšej vzdialenosti. Kdežto mohli sa vypestovať priamo tu, na mieste, kde teraz sú tieto iné monokultúry? To je všetko zažltnuté, keď chodíte po týchto oblastiach, všade máte žltú farbu a je naozaj na zváženie, aby sme sa skutočne vrátili k tej jednak potravinovej sebestačnosti, ale ide to samozrejme ruka v ruke potom aj s emisiami, pretože si ich nepestujeme tu, lebo sme dali pred nimi prednosť. Robíme nelogický krok a stojí za zváženie, aby sme nad touto vecou uvažovali, aby to poľnohospodárstvo jednak sa stalo prioritnejšou oblasťou a aby ruka v ruke s tou prioritizáciou oblasti poľnohospodárstva išli aj takéto zamyslenia. A nie len teda zamyslenia, pretože každý nejako poľnohospodársky vzdelaný človek rovnako, alebo sedliacky vzdelaný človek rovnako uvažuje. Nad tým nie je potrebné nejako špeciálne filozofovať. Skôr je potrebné robiť konkrétne kroky. Tak pozdravujem z blízkosti Levíc a toto naozaj začneme riešiť. Začneme sa viacej o to zaujímať a prezidentka by mala byť hnacím motorom, keď jej ide o emisie, o to, aby sme mali nízku a čo najnižšiu uhlíkovú stopu. Tak aj tu je cesta. Namiesto toho si tie polia zahltíme žltou. Nemá to logiku.